Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes konečne áno, po roku sľubovania konečne točím video o kolagénoch. Ja som toto video avizovala už myslím, že minulého roku, že testujem kolagény, skúšam rôzne druhy a že potom budem písať článoček a bude aj video. Ale do toho testovania som sa tak zažrala, že mi to trvalo rok a pol. Áno, dobre počujete. No, viac. Rok aj, teraz je august, čiže rok a 8 mesiacov, kým som sa konečne odhodlala sadnúť si ku tomu, všetko spísať a nakrútiť video. Mám tu aj poznámočky a mám tu 5 až 4 poznámok, čiže video bude dlhé. Urobte si čaj, kavičku, obed, večeru a pokiaľ vás téma kolagénu zaujíma, tak ostaňte so mnou. Pôjdem rovno k veci, aby som to nepredĺžovala žiadnymi blabotami okolo toho, ako ja viem. Takže pôjdeme rovno. Najprv povieme niečo o kolagénoch, také teoretické, aké kolagény poznáme, potom či potrebujeme kolagény doplňať, ak áno, tak ako, či tie kolagény fungujú alebo nie, nejaké štúdie, ktoré som si našla na internete. A potom sa pozrieme na jednotlivé kolagény, ktoré som ja testovala. Mám tu veľa druhov, veľa rôznych značiek. Takže porozprávam vám o týchto kolagénoch, aké sú a potom si povieme na záver to, k čomu som dospela, či tie kolagény áno alebo nie a ak áno, tak ktoré ja odporúčam a pri ktorých ja ostávam, ak pri neho ostávam. Čo to je vlastne kolagén? Mnohí možno viete a mnohí možno neviete. Kolagén je v podstate základný stavebný proteín, ktorý tvorí naše telo. Nachádza sa všade v pokožke, vo vlasoch, v kĺboch, v chrupavkách, svaloch, v orgánoch atď. Atď. Čiže je to veľmi, veľmi dôležitá vec. Kolagén pozostáva z viac ako 1000 aminokyselín, ktoré sú dôležité a najznámejšie sú napríklad glycín, prolín a hydroxyprolín. Ja nie som žiaden vedec, chemik, chemiu som mohla naposledy na základnej škole, takže toto sú údaje, ktoré som si našla z viacich zdrojov. A tieto aminokyseliny údajne podporujú hojenie a regeneračné procesy v tele. A vlastne kolagén sa nachádza v našom tele prirodzene a aj naše telo ho prirodzene produkuje. Čiže normálne ho vytvárame, aby sa doplňal ten kolagén. Ale naše telo ho dokáže vytvárať v plnej miere do toho 25. roku života. Neviem síce, ako toto niekto zmeral, ale tak sa to uvádza na skoro všade. Takže poviem vám to aj ja. A po tej 25-ke sa už údajne každý rok znižuje tvorba kolagénu o 1,5%. A už teda údajne okolo 40-ky je tá tvorba kolagénu minimálna. Kolagén sa údajne nachádza v tej strednej vrstve pokožky, ktorá sa volá dermis. A pokiaľ ho je tam málo, tak tá pokožka nie je dostatočne pružná. A pokiaľ robíme nejakú mimiku tváre a tá koža sa naťahuje, stiahuje, tak už pomalšie sa navráca do toho pôvodného stavu. A tým sa už rýchlejšie tvoria vrásky, pretože tá koža sa zohýba a už sa nevrácia tak rýchlo do tej pôvodnej polohy. Takže zároveň tá pokožka a tá pleť nie je taká vypnutá ako v mladom veku, takže už viac vidíme, že trošku tak pokožka akoby klesá a celkovo sa to prejavuje tak, že tá pokožka vyzerá staršie. V súčasnosti poznáme údajne 27, ale niekde som našla zdroje, ktoré uvádzajú už až 28 typov kolagénu, takže neviem, ktorý údaj je správny, takže máte na obidve. Neviem zistiť a overiť správnosť, ale to je asi jedno, pretože najdôležitejšie kolagény, ktoré nás budú zaujímať, sú typy 1, 2, 3, 4 a 5. Prvý typ kolagénu je najrozšírenejší a tvorí až 90% kolagénu v celom našom tele, čiže to všetky kolagénu, čiže tento je najdôležitejší. A nachádza sa v pokožke, šľachách, kostiach a zuboch. Potom je tam druhý typ, ten je v chrupavkách. A tretí typ slúži pri embryálnom vývoji a neskôr ho vraj nahradza kolagén typu 1. Štvrtý typ sa nachádza v bazálnej membráne epitelov. Toto je pre mňa už naozaj španielská dedina. Tam sa aj sa rovno priznám. A piatý typ tvorí stenu krvných ciev. Čiže ten kolagén podľa tohto všetkého je veľmi dôležitý a nielen kvôli vzhľadu, že budem mať vrásky, budeme proste zrať staršie, ale ten kolagén, keď sa prestáva tvoriť, tak samozrejme je ho menej aj v tých kostiach, chrupavkách a potom nás môžu boleť kĺby, možno vrzgať kĺby a podobne. Čiže je ho dobre potom doplňať aj kvôli tým kĺbom, nielen kvôli kráse. Teraz poďme na ďalšiu otázku. Prečo je potrebné tento kolagén doplňať? Pretože mnohí ľudia sa pýtajú, však asi je to prirodzené, keď
sa prestáva produkovať v tele, tak potrebujeme ho vôbec doplňať? Nepotrebujeme ho doplňať? Áno či nie? No. Takže ako som už spomínala, okolo 25. roku ten kolagén už prestáva sa produkovať a klesá, stále klesá, klesá, klesá a už tak po 40. už preto vidíme aj rýchlejšie na pleti to starnutie a aj viac nás bolia kĺby, kosti, no budú nás boli, teda v mojom veku budú. Keď po 25. prirodzene sa už prestáva tvoriť, možno to takto má byť. No áno, keď ho nebudeme doplňať, tak samozrejme nič sa nestane, pretože je to už spôsobené vekom. Ale pokiaľ chceme zachovať pružnosť tej pokožky a chceme, aby to starnutie bolo také trošku, že pomalšie, aby tie známky starnutia boli menej viditeľnejšie, alebo nechceme, aby nás boleli kĺby, tak je dobré tento kolagén doplňať v podobe buď stravy, alebo v podobe nejakých výživových doplnkov. No a teraz sa dostávame k tomu, ako ho môžeme doplňať, akou formou. Tak ako som spomínala, pomocou stravy. A najprirodzenejšie doplňanie kolagénu je prostredníctvom vývarov. Fajný vývar, slepačí, hovädzí, bravčový, rybací, proste hociaký fajný vývar z kosti, samozrejme nie, že si kúpite nejaký bujón v potravinách, chodíte ho a poviete si, mám fajný vývar, takýmto veciam z obchodu, ja osobne neverím. Naozaj dobrý, fajný, poctivý vývar je to, čo vám prirodzene vie doplniť ten kolagén normálnou stravou. Ono sa často hovorí, že všimnite si, prečo v Ázii sú ľudia takí akoby, že mladší, nevyzerajú na svoj vek. V Ázii sú polievky naozaj jeden zo základov, tam polievku máte stále. A fajný vývar, naozaj oni stále robia vývary, nerobia takéto žbrndy, že si kúpia nejaký bujón alebo tak, naozaj fajný postivý vývar, to musí byť stále. Čiže oni ten kolagén doplňajú stále cez túto stravu. Pokiaľ nechcete kúpovať takéto kolagéniky, tak robiť si nejaký naozaj poctivý vývar doma. Ale ani ja, a verím tomu, že ani vy nechcete stať každý deň pri sporáku a vyvárať. Takže preto máme aj takéto vetičky v podobe vitamínových doplnkov a existujú tabletové formy, existujú takéto práškové formy. Potom dnes už máme aj takéto srandičky, vodičky s kolagénom alebo tyčinky, keksičky a ešte neviem, čo vymyslia s kolagénom. Zatiaľ som sa stretla iba s takýmito vecami. Možno budú chuť aj gumené macíky s kolagénom. Uvidíme. Firmy sú dnes kreatívne a čím väčšiu kreativitu dajú do výroby týchto produktov, tak tým majú väčší predaj, si myslím. Pokiaľ ale doplňate tento kolagén, je dôležité mať na zreteli to, že kolagén, či už príjmate cez stravu alebo cez nejaké výživové doplnky, tak je dôležité spolu s ním príjmať aj vitamín C. Pretože vitamín C pomáha vstrebávaniu tohto kolagénu a teda máte z neho najväčší úžitok. Pokiaľ by ste si urobili, preto napríklad aj v Ázii veľmi často vidíte, že vám v polievke dajú napríklad citrón alebo limetku. Takže oni vedia, čo robia. A pokiaľ berieme takéto kolagéniky, tak samozrejme dobre je si kúpiť tomuto aj vitamín C, pokiaľ už ten samotný kolagén ten vitamín C neobsahuje. Pokiaľ sa už rozhodnete pre takýto typ doplnenia kolagénu, tak môžete na trhu nájsť rybací, bovinný, teda hovädzí, alebo videla som ešte aj kurací kolagén. Iné som nenašla na našom trhu, možno sú aj iné, ale tieto sú najznámejšie, ale najčastejšie sa stretnete s rybacím a s hovädzím. Rybací kolagén sa väčšinou používa alebo je v takýchto produktoch, ktoré sú že na krásu. A ten bovinný, teda ten hovädzí, som si všimla, že skôr dávajú do produktov, ktoré sú určené na kĺbovú výživu, sú napríklad tieto. Ale o nich si ešte porozprávame neskôr, čiže nebojte sa. Čiže takto ich viete možno rozlíšiť. Ono nie je to v tom, že by rybací išiel do pleti a hovädzí išiel do kĺbov, ale k týmto pridávajú ešte iné doplnky, ktoré slúžia výlučne na kĺbovú výživu. A k týmto kolagénom, ktoré sú s rybacím, väčšinou pridávajú doplnky výživy ako biotín, zinok, ktoré sú aj na vlasy, nechty a takto, čiže viac zamerané na tie, na tú stránku krásy. Takto. Zároveň na internete nájdete aj množstvo videí, množstvo článkov, ktoré takéto niečo kritizujú a tvrdia, že kolagén príjmaný cez tráviacu sústavu si nedokáže dostať
tam, kde mačete do pleti a nedokáže doplňať ten kolagén v pleti, v kloboch, v svaloch a tam, kde proste sa tvorí prirodzene. Ja som sa samozrejme chcela pozrieť na obidve tábory. Pozrela som sa na štúdie a na nejakých doktorov, výživových poradcov a nejakých vedcov, ktoré boli výskumy, ktorí vlastne zastávali ten názor, že kolagén áno, robí niečo. A potom som si pozrela aj nejaké články, videá od ľudí, ktorí tvrdia, že to je blbosť a pozrela som si ich argumenty. Aby som mala, viete, prehľad aj z jednej z druhej strany, najlepšie si pozrieť obe strany mince a aby si vedeli utvoriť vlastný názor. Teraz asi budem čítať z poznámoček, pretože sú tu nejaké štúdie. No a najčastejšie, keď kritizujú kolagén, tak kritizujú to, že údajne je to iba marketingový ťah a že ten kolagén sa nedokáže strebať cez žalúdočné šťavy a nedokáže sa dostať do krvného obehu. Toto bolo ale vyvrátené viacerými výskumami, ktoré som čítala a tie naozaj zistili, že kolagén sa dokáže dostať, ale nie obyčajný, ale jeho hydrolyzovaná forma. Ja nie som chemik, ako som vravila, čiže neviem veľmi, čo to je hydrolizácia, to už si musíte zistiť, ale jeho hydrolyzovaná forma sa dokáže dostať cez čreva až do krvného obehu. Robili na to štúdium, kedy človeku zobrali krv predtým, ako mu dali kolagén a potom, ako vlastne skonzumoval takýto nejaký výživový doplnok a zistil, že áno, v krvnom obehu sa potom zvýšila hladina toho kolagénu, čiže dokáže sa dostať do krvného obehu. Čiže toto bolo zistené a vyvrátené, že áno, je to možné, ale iba hydrolyzovaná forma. Čo ale nevedeli nejak dokázať, to som sa snažila nájsť nejaké štúdie a všetkých tvrdili, že to nevedia nejak zmerať, údajne nejak dokázať, alebo som sa aspoň nedopátrala ku štúdii, ktorá to nejak dokázala, že či sa už z toho krvného obehu dokáže naozaj dostať do tej pleti, do tých chrupaviek, na tie miesta, kde by ho telo vytvorilo prirodzene. Toto nevedia nejak zmerať. Vedia iba zistiť, že áno, je v krvnom obehu a tak predpokladajú, že z krvného obehu sa potom vie dostať na tie miesta, kde by sa tvoril prirodzene, keby sa tvoril v plnej miere. A práve tohto sa chytajú tí odporcovia, ktorí tvrdia, neviete to dokázať, tak to, čo to znamená, že sa tam nedostane. Ale zároveň ten tábor odporcov kolagénu nevedia nejak dokázať, že sa tam nedostane na tie miesta. Takže je to také, že nikto to nevie dokázať svoje tvrdenie. Čo sa týka ale účinku kolagénu, preto väčšinou robia výskumy alebo klinické nejaké štúdie na nejaké vzorky ľudí. Čiže vyberú si vzorku ľudí, povedzme, že 50-tníkov, ženy, mužov, časti dajú kolagén a druhej časti nedajú kolagén a vlastne sledujú ich za nejaké časové obdobie. A pri mnohých týchto štúdiách sa aj potvrdilo, že mnohí ľudia, ktorí brali ten kolagén, potvrdili, že áno, zdá sa im, že sa cítia lepšie, majú viac energie, že pleť sa im trošku zlepšila, že tie vrásky sú menej viditeľnejšie a potom ľudia, ktorí napríklad mali problémy s kĺbami, takže ich menej bolia. Čítala som jednu štúdiu, kde robili na vzorke 50-tníkov mužov a polovičke dali kolagén, druhej polovičke nie a potom ich poslali do posilovne, aby nabrali nejakú svalovú hmotu a zistili, že tá vzorka, ktorá ten kolagén brala, rýchlejšie nabrala tú svalovú hmotu ako tá vzorka, ktorí nebrali kolagén. Takže to je celkom zaujímavé. Ale to je iba pár štúdií, ktoré som si prečítala na internete, ich strašne veľa a nemôžem si prečítať všetky, čiže určite ich viac. Čiže keď vás to zaujíma, tak iba treba hľadať, ale všetky sú v angličtine. No, čiže rovnako ako sa nedá dokázať, že sa dostane do pokožky, tak rovnako to ani nevedia vyvrátiť. Ale zároveň tí odporcovia tvrdia, že takéto štúdie na ľuďoch sú iba subjektívne, čiže tí ľudia majú nejaký subjektívny názor, že je to možno placebo efekt atď. Takže naozaj nedá sa to nejak vedecky dokázať, ten kolagén, keď ho budeme takto konzumovať, že niečo robí. A jediné dôkazy, ktoré máme, sú iba na základe takýchto štúdií, kde ľudia na základe nejakého subjektívneho svojho názoru tvrdia, že áno, pomáha im to. Takže z toho vyplýva, že je už na vás, či chcete to vyskúšať alebo nie, každopádne každou si vyskúšať na sebe a zistiť, že áno, pomáha mi to, nie, nepomáha mi to. A potom je tu druhý tábor a sú to doktori a dermatológovia, ktorí aj nie sú tak, že odporci kolagénu v pravom zmysle slova, ale skôr varujú ľudí pred používaním takýchto voľnopredajných výživových doplnkov v forme kolagénu, pretože teraz sa s tým roztrhlo vrece a firmy sa predbiehajú, kto viac predá atď. A varujú najmä pred tým, že takéto kolagény sú v podstate výživové doplnky.
Čiže neprechádzajú nejakými dlhými klinickými testami, štúdiami, niekde možno, v niektorých štátoch možno nie sú ani regulované. Myslím, že na Slovensku musia byť tieto veci zaregistrované na úrade verejného zdravotníctva, zdá sa mi, ale neviem, do akej miery ten úrad kontroluje, čo to obsahuje, či to naozaj obsahuje to, čo tá firma tvrdí. A práve predtým varujú títo doktory, ale to som čítala z jedného amerického článku, čiže v Amerike možno to môže si doma niekto vytvoriť iba tak na kolene a predávať. Neviem, ako je to tu u nás v Únii, či to niekto reguluje alebo nie, ale varujú pred tým, že je to výživový doplnok a nemusí to prechádzať rokmi testovania a môžu v tom byť látky, ktoré môžu byť pre ľudí nebezpečné alebo nemusí to obsahovať takú dávku kolagénu, vitamínov atď., čo tvrdia tí výrobcovia. Dokonca pri jednom teste v Amerike vzali 14 populárnych značiek a nezávislá testovacia spoločnosť ich podrobila testu a pri tom testovaní zistil, že všetky produkty obsahovali také množstvo kolagénu, aj taký typ kolagénu, ktorý uvádzal na obaloch, ale jedna značka obsahovala aj kadmium a ťažké kovy. Takže to sú veci, ktoré nikto nechce konzumovať. Neviem, ako je to u nás v Únii, ja si myslím, že asi takéto veci nejak Únia si kontroluje, reguluje, dúfam. Ale v podstate ide o to, že tieto doktori a dermatológovia nehovoria, že nekupujte si kolagény, nekonzumujte to, ale skôr hovoria, že nekupovať nejaké pofiderné značky, skôr nejaké známejšie značky, kupovať to napríklad v lekárniach, pretože do lekárne sa dostane naozaj asi niečo, čo je nejak otestované, má to nejaké certifikáty atď. Čiže dávať sa jej pozor na to, čo sa kupuje a nekupovať iba všetko, čo má peknú reklamu alebo pekný obal. No a dúfam, že som vás neodnudila na smrť, ale konečne sa dostávame áno k testovaniu, ktoré som robila ja. Ja som tieto kolagény začala testovať začiatkom roku 2019. Áno, je to už rok a 8 mesiacov, čo tu testujem. Ja som myslela, že sa skôr k tomuto dostanem, k tomuto videu aj ku článkom, ale kúpila som si jeden druh kolagénu, potom som prešla na druhý, potom tretí druh, ďalšia značka a povedala som si, že asi bude lepšie, keď otestujem tých značiek viac, aby som toho vedela aj viac ukázať. A samozrejme tým, že sú to výživové doplnky, tak nestačí to otestovať týždeň ani mesiac. Naozaj som to chcela poctivo testovať a testovala som tieto všetky veci rok a 8 mesiacov. A myslím si, že teraz s takým čistým svedomím môžem vám tieto veci zrecenzovať a povedať, že ktoré áno, ktoré nie. Takže poďme na to. No a ja som testovala konkrétne 5 značiek, ale niektoré značky majú aj viac druhov kolagénu, čiže mám tu viac druhov, nielen 5. Najprv som testovala Inka kolagén, potom som prešla na značku Kolagén Drink, potom som testovala Delta kolagén, tieto viete kúpiť v lekárni, a potom som prešla na kolagénu značky Orin, oni majú svoje kolagény a potom tie kolagény v spolupráci so Zuzanou Plačkovou, tie asi vidíte na Instagrame všade. A nakoniec som testovala Dr. Max kolagén, tento sa tiež takový v lekárni, doktorovi Maxovi. Čiže takto a ešte teraz testujem aj nejakú inú značku, ale ešte nemám otestovanú, čiže do tohto testovania ju nezaradím, možno o rok a pol opäť urobím nejaké aktualizované video, ale teraz si tu preberieme iba týchto 5 značiek a mám tu asi 8 či 9 druhov kolagénu rôzne, takže poďme na to. Začnem značkou Inka kolagén, pretože tento kolagén som testovala ako prvý. Tento kolagén sa predáva v takejto papírovej krabici, vo vnútri máte jednotlivé dávky balené takto osobitne, čo mi nepríde veľmi ekologické. Ale budíš, ale máte to aspoň pekne rozdelené. Je to dobre možno z toho hľadiska, keď cestujete, tak si vezmete napríklad iba 5 balíčkov, 7 balíčkov, nemusíte brať nejaký takýto veľký tablík. Čiže jedine na cesty je to také, že OK, berem to na milosť. A tento kolagén obsahuje rybací kolagén, teda morský kolagén a jedna denná dávka obsahuje 3000 mg. A neobsahuje žiadne iné ďalšie výživové doplnky, čiže neobsahuje žiadne vitamín C ani nič iné. Čiže pokiaľ tento kolagén beriete, tak je dobré k tomu ešte si dokúpiť vitamín C. Ja keď som sa to objednávala, oni mali hneď akciu a dali tomu 30 dňov vitamín C zadarmo. A to bol 500 mg vitamín C, čiže niekedy majú takéto akcie, čiže ale musíte to brať už osobitne.
Tento kolagén obsahuje 30 sáčkov, čiže jedno balenie na 30 dní a takéto jedno balenie stojí 49 eur, čo je dosť na 30 dní. Sem tam mám nejaké akcie, ale to každá značka, čiže ja tu uvádzam stále také tie plné ceny, za ktoré sa to bežne predáva. Tento kolagén som si musela rozrábať v ovocnom džúsi, pretože on nemá žiadnu príchuť a keď ste... Ako môže to rozrobiť aj vo vode, ale on má takú hnusnú pachuť, ktorá mi bola nepríjemná, tak ja som sa stále rozrábala v džusiku a tak sa to dalo piť. Otestovala som iba jedno mesačné balenie, pretože už potom mi to prišlo veľmi drahé a naozaj som nebola ochotná zaplatiť ďalších 50 eur za ďalšie testovanie. Čiže tento naozaj mám otestovaný iba jeden mesiac, čiže naozaj, ako neviem ho až tak 100% zhodnotiť, ale ja osobne nie som ochotná dať 50 eur mesačne za 3 gramy kolagénu denne, pretože som potom zistila, že iné značky majú dennú dávku vyššiu a sú lacnejšie. Toto je neskutočne predražené za mňa. Poďme k druhému kolagénu, druhej značke. A druhá značka je táto, je to kolagén drink, to predávajú. Ja vám môžem dať odkaz na všetky tieto kolagény dole aj do infoboxa, ak vás to zaujímalo, je to Swedish kolagén. Oni majú veľa viacerých druhov, ja som testovala iba tento konkrétny rybací. A toto je 30-dňové balenie a jedna denná dávka obsahuje až 10 000 mg, čiže 10 gramov kolagénu denne. Tu máte samozrejme potom aj takú nabračku. Toto balenie sa predáva v takejto dozičke, na dobe ja som vrchná niekde stratila. A máte tu takú nabračku, čiže denná dávka sú dve nabračky a máte potom až 10 gramov kolagénu denne, čo je wow, na 30 dní. Ja som z tohto spotrebovala až 6 balení, čiže 6 mesiacov som toto brala a naozaj mi to veľmi vyhovovalo, videla som účinky, ale tých účinkov vám potom poviem až na konci. Teraz povieme niečo iba o nich a... Toto balenie jedno stojí momentálne 22 eur, ono to už má iné balenie, iný obal to má, ale mne to naozaj neskutočne vyhovovalo, je to cenovo výhodné, je tam vysoká dávka toho kolagénu denne. Ja napríklad nie som vedieť, takže neviem zhodnotiť, že ktorý kolagén je kvalitnejší, toto je kvalitnejší kolagén ako tento, alebo opačne, to ja neviem nejak zhodnotiť, že ja tu hodnotím iba tie miligramy. Nie som labák, takže neviem nejak to otestovať, že ktorý kolagén je kvalitnejší a ktorý nie. Ale mne to vyhovalo, videla som účinky, bola som si spokojná, cena je naozaj prijateľná, ale zároveň tento kolagén nie je ochutený, taktiež to máte iba čistý rybací kolagén, čiže k tomuto je dobré ešte doplňať vitamín C, čiže musí si dokúpiť, čiže k tomuto si musí ešte dokúpiť potom nejaký vitamín C. Čiže sú tam ešte ďalšie výdavky navyše. A opäť nie ochutený, takže som musela to rozrábať v džusiku, pretože tá chuť bola taká tiež nejaká. Ďalej som sa dostala k testovaniu kolagénu značky Delta a oni majú v ponuke dva produkty. A je to La Femme a King Lion. Poďme najprv k tomuto La Femme. Tento obsahuje... O, a ešte čo som nepovedala, Inka kolagén neuvádza, ktorý typ kolagénu to obsahuje. A Swedish kolagén, čiže tento kolagén drink, obsahujú kolagén prvého typu a tretieho typu. Čiže tu sa to uvádza. Tento La Femme obsahuje rybací kolagén a obsahuje kolagén prvého, druhého a tretieho typu. Taktiež máte takéto plastové nádobe s naberačkou. A tu na denná dávka obsahuje 5500 mg a tento okrem rybacieho kolagénu obsahuje aj ďalšie výživové doplnky a obsahuje konkrétne vitamín C, kyselnú hyaluronovú, zinok, niacin, vitamín B, biotín a selenium a má taktiež broskyňovú príchuť, takže je to fajné, stačí toto iba doliať vodu, rozmiešať, vypiť a máte tam všetko kolagén, máte vitamín C, ešte iné doplnky, má to fajnú príchuť, takže nemusíte už nič k tomuto extra doplňovať a dokupovať. A toto balenie vystačí na 28 dní, to je škoda, že nie 30, ale toto je iba 28 dňová, myslím, že áno, dobre by sa to malo mať napísané, 28 dní a stojí to 29,90. Potom sa dostávame k Lion King a tento obsahuje už hovädzí kolagén a denná dávka toho kolagénu je 8000 mg a taktiež obsahuje kolagén prvého, druhého a tretieho typu. A taktiež obsahuje aj pomocné látky, ako sú vitamín C, kyselina hyaluronová, zinok, kyselina pantotenová,
dúfam, že to dobre som prečítala, vitamín B2, B6 a potom obsahuje ešte veci ako MSM, glukozamín sulfát a potom je tu ešte chondroitín sulfát. Dúfam, že som to prečítala správne. A tieto tri látky sú látky, ktoré sú zamerané najmä na klbovú výživu. Preto toto je viac zamerané pre mužov, ktorí cvičia, posilujú a takto. Ale samozrejme, keďže to obsahuje ten kolagén, vitamín C a takéto veci, tak ono je to dobré aj na pleť. Ale tieto tri látky, ešte dokonca magnézium, aj vitamín B6, je dobré, keď cvičíte takto. Čiže toto viac preferujú, že pre mužov, ale kolagén je kolagén vo všeobecnosti. Ale keď viac bolia klby, tak skôr toto. A toto balenie vystačí na 20 dní a stojí 23,99. A všetky tieto údaje, ktoré vám teraz hovorím, som spísala do takej tabulky, ktorú dávam na svoj blog. Takže máte tam spísané aj koľko miligramov vitamínu C a všetkých tých pomocných látok to obsahuje. Odporúčam mrknúť sa na môj blog, ja vám ten článok linknem dole a máte tam tak pekne, prehľadne rozpísané, pretože to, čo vám teraz hovorím, asi ťažko si zapamätať a v tabulke, keď to uvidíte, bude také prehľadnejšie. A poďme na ďalšiu značku, a to je značka Orin a mám tu až 3 druhy kolagénov tejto značky, pretože oni majú svoje kolagény a potom majú ten s tlačkovou. Začnem s ich kolagénmi a začnem s kolagénom Via Collagen, to je tento. Teraz už majú iný obal a tá nová verzia je doplnená ešte plus o jednu látku. Obsahuje všetko to, čo tento, ale ešte plus jedna nová látka. Takže tento Via Collagen obsahuje rybací kolagén, obsahuje kolagén prvého a tretieho typu. A všetky sú v takýchto plastových nádobách s odmerkou a jedna dávka denná obsahuje 5000 mg kolagénu. A čo sa mi celkom páči, že na obale je rozpis dokonca všetkých aminokyselín, ktoré obsahuje, čiže rozpis, koľko miligramov to obsahuje, glycín, prolín, hydroxyprolín, arginín, alanín a ďalšie, čiže je to celkom zaujímavé, to asi bude zaujímať ľudí, ktorí sa do toho vyznajú, ale máte to aspoň rozpis, ktoré aminokyseliny sú v tom rybacom kolagéne, čo je podľa mňa super, iné značky to vôbec nemajú. A áno, taktiež je to ochutené, obsahuje vitamín C, zinok, biotín a kyselinu hyaluronovú. A tá nová verzia ochutená o niečo, čo sa volá lukuma, neviem čo to je, ale to je nová látka. V tomto to nie je, ale tento už nie je v predaji. A tento majú viacerých príchutiach teraz, ananás, citrón a višňa. Ja tu mám limetku asi už prestali predávať, ale to je dobré, pretože tá limetka bola hnusná. A jednodenné balenie vystačí na 30 dní a stojí 35 eur. Bože, už mi odchádza hlas. Ďalej tu máme Via Collagen, tento je v pôvodnej verzii a takáto verzia sa aj predáva. A tento obsahuje bovinný, teda hovädzí kolagén. A obsahuje kolagén prvého, druhého a tretieho typu. Denná dávka obsahuje 7500 mg hovädzieho kolagénu. A okrem toho obsahuje vitamín C, horčík, vitamín E, B1, B2, B6, kyslinu, listovú, vitamín D a opäť to MSM, glukozamín sulfát a chondroitín sulfát. A ešte kyselinu hyaluronovú. Čiže opäť aj táto verzia je zameraná viac na klbovú výživu. Čiže pokiaľ cvičíte, športujete alebo vás bolia klby, tak viac by ste sa mali zamerať na toto. Nielen kvôli kolagénu, ale kvôli aj tým pomocným látkam, ktoré to obsahuje. A takéto balenie vystačí na 20 dní. To tiež kodrží iba 20 dní. A stojí 33 eur. A potom sa dostávame kolagénu, ktorý vidíte asi na Instagrame každý boží deň a je to Queen Collagen. Z tých Queen Collagenov je veľa druhov, teraz majú nejaké skinny kolagén a kadejaké, ale všetko sú to iba limitky, čiže ja to budem recenzovať a hovoriť iba o tomto pôvodnom, ktorý je predají stále, pretože limitka sa presne predáva, takže zbytočne toto budem recenzovať. Ja som vyskúšala aj tie limitované verzie, ale povieme o tomto Queen Collagene, ktorý je v prichuti malina a tento sa predáva stále. Obsahuje 5000 mg kolagénu, ale neuvádza sa ani na obale, ani na stránke, aký typ kolagénu rybáci tam je, ale ktorý typ konkrétne sa tam neuvádza, ale predpokladám, že tam bude asi prvý a tretí, tak podobne ako majú oni v tom Via kolagéne, ale neuvádza sa to tam nikde, čiže ani ja to neviem vám 100% povedať. No a už na obale nie je rozpis aminokyselín, to je škoda.
A okrem toho obsahuje vitamín C, zinok, biotín, kyselinu hyaluronovú, čo je podobne ako ten Via kolagén, ale tento má na rozdiel od toho Via kolagénu aj koenzym Q10. A predáva sa v príchuti malina a sú aj rôzne limitky a väčšinou majú to isté v sebe a ešte niečo pridané, ale tie sú iba limitky a toto balenie vystačí na 30 dní a stojí 35 eur. Týchto kolagénov od Orinu mám otestovaných asi 7 dozičiek som takýchto skonzumovala, čiže 7 mesiacov mám za sebou, ale rôzne druhy, čiže ako aj tento kolagén mám dosť otestovaný a som s ním spokojná a z týchto delta som spotrebovala len tieto dvoje. No a potom tu mám posledný kolagén a to je od doktora Maxa. Viete ho kúpiť iba v doktorovi Maxovi, buď online alebo na ich stránke. To je to isté. Viete ho kúpiť online alebo v lekárniach, doktor Max. No, tento sa opäť predáva v takéto, vidíte, krabici a opäť jednotlivé dávky sú v takýchto opäť sačíkoch, opäť neekologické, ale fajn, máte to aspoň pekne rozdelené, dobre na cesty. Tento kolagén obsahuje hovädzí kolagén a nikde na obalce to neuvádza, ale je tu uvedené, že je to Peptan 2000 LD a ja som na internete sa dočítala, že ten Peptan 2000 LD by mal byť hovädzí kolagén, takže dúfam, že som sa dopracovala k správnej informácii, ale nikde na ich obale to nepíše. Takisto sa tu nepíše, aký typ kolagénu to obsahuje, takže neviem. Ale jedna denná dávka obsahuje 10 000 mg hovädzieho kolagénu, čo je dosť vysoká dávka. A okrem toho obsahuje ešte kyselinu hyaluronovú, vitamín C, zinok, mangán a biotín. Toto balenie vystačí na 30 dní, 30 týchto sačikov a stojí 24,99. Čo sa týka ceny týchto kolagénov, tak myslím si, že veľmi cenovo dostupné sú tieto Delta kolagén. Tieto stoja do tých 30 eur, čo je naozaj super. Viete to kúpiť v lekárni, ja som to objednávala si online. A ja som tieto kupovala dokonca spolu, to bol taký bundle a stalo to ešte lacnejšie. Myslím, že nejakých 5 eur som tam ušetrila. Ďalej aj tento kolagén, a to som zabudla povedať, že toto je príchuť limetka a nechutí mi to. Limetko je príchuť, ja neznášam, chutí to hnusne. Ale priateľ by to chutil, dala som to aj mu okoštovať. Potom aj tento, tieto sú aj ľahko dostupné a cenovo asi najvýhodnejší je aj tento, ale tu nájde iba čistý kolagén, nemáte tam žiadne iné doplnky, čiže preto to môže byť aj lacnejšie. A ja mám radšej takéto ochutené, pretože toto si rozrobím vo vode a nemusím už nič viac riešiť. Tu ešte musím brať vitamín C, poprípadne nejakú kyselnú hyaluronovú a teda a teda. Dobre, ale poďme teraz k tomu, ako sa moja pleť, vlasy, nechty správali počas toho roka a pol, čo som všetky tieto veci jedla, papala, konzumovala. Tieto kolagény, ktoré som vám všetky ukazovala, som testovala od januára roku 2019, ale v januári 2020 som si dala malú prestávku dvojmesačnú s tým, bolo to plánované, s tým, že som chcela vedieť, ako sa bude moja pokožka a všetko ostatné správať, keď zrazu tie kolagény vynechám, či uvidím nejakú opäť drastickú zmenu. Ale začnem od začiatku. Testovala som ich poctivo, každý jeden deň naozaj bez výnimky. A musím povedať, že som si zo začiatku ani toho veľa nevšimla, musím sa priznať. Prvý mesiac som testovala tento ich kolagén a počas toho som si naozaj nejak nevšimla žiadne zmeny, ale nemyslím si, že by to bolo tým, že tento kolagén je zlý, ale predsa len je to výživový doplnok a pokiaľ sa to nejak prejaví na tele, tak naozaj treba si počkať nejaký ten mesiačik aj viac. Ale potom, myslím, že po nejakých pár mesiacoch sa mi zdalo, že tie také hlbšie vrásky, najmä tu na čele mám už tu, tieto vrásky mám dosť také hlboké, ono samozrejme ich nevidno, lebo tie beauty svetlá veľmi pekne tieto veci vedia skryť, ale keď vidíte nejaké moje vlogy alebo tak, tak tam vidíte, že tie vrásky sú už hlbšie. Inde tu v tejto oblasti nemám nejak vrásky, okolo očí sa mi už robia také jemnulinky, ale nie sú tak viditeľné, naozaj sa musím pozrieť cez takéto zväčšovacie zrkadlo, nie skličko, aby som ich videla, ale tieto na čele sú dosť viditeľné a sú dosť hlboké, tie mám už dlho. Čiže na týchto som si začala všímať, že naozaj
sú tak akoby jemnejšie. No, nemôžete čakať zázraky, že siete kolagén a zrazu budete mať pleť vypnutú ako v 15-ke. Akože treba naozaj mať realistické očakávania. A naozaj zdalo sa mi, že sú jemnejšie. Ale počasie som nejak už iné zmeny nevidela, stále iba to bolo na nejakej rovnakej úrovni. Čo sa týka vlasov a nechtov, vlasy mne osobne rastú rýchlo. Stále mi rastli rýchlo a nejakú inú zmenu som si nevšimla, že by rastli rýchlejšie, ale myslím si, že tá rýchlosť, akú mám, asi maximum, čo môže byť, lebo mne vlasy rastú naozaj veľmi rýchlo. Taktiež aj nechty na rukách mi rastú neskutočne rýchlo. Ale čo som si všimla je to, že mi začali rásť rýchlejšie nechty na nohách. Pretože nechty na nohách, neviem, ako je to možné. Nechty na rukách mi stále rastli rýchlo, ale nechty na nohách mi rastli asi o polovicu pomalšie. Naozaj, tu som si už ostrihala trikrát nechty, ale na nohách za ten čas len raz. Čiže nechty na nohách mi rastli stále pomaly a teraz som si všimla, že mi rastú nechty na nohách rýchlejšie. Musím ich častejšie strihať, takže na základe toho som si všimla, že nejak rýchlejšie mi rastú nechty na nohách. Na rukách nie, ale tam mi rastli stále rýchlo, aj vlasy rýchlo. Takže jediné, čo som si všimla, je, že mi rastú rýchlejšie nechty na nohách a že tie vrázky sú také trošku akoby zjemnené. A ešte mi prestalo vrzgať práve koleno, pretože ja som na neho párkrát tak nepekne stále keď spadnem na to jedno koleno a stále keď som drepovala alebo takto, tak to koleno sa často odnášalo tým, že ma bolelo, nemohla sa potom ani týždeň cvičiť. A teraz akože v pohode ja robím drepy, výpady, kadečo a ako ja som jak 12 ročná s tými kolenami, takže ako wow, páči sa mi to. Cítim sa mladšie, keď ma neboli ako klby. Takže toto som si všimla. Potom v januári som ten kolagén vysadila a vtedy som si naozaj rapídne všimla, že sa mi prehlbili vrásky na čele a že tá pleť bola taká mdlá a taká smutná nejaká. A vtedy som si uvedomila, že wow. Lebo tú zmenu k lepšiemu si myslím, že človek si všimne menej ako zmenu k horšiemu. A tú zmenu k horšiemu som si všimla oveľa rýchlejšie. A potom, keď som, potom som opäť v marci nabehla opäť na ten kolagén, kúpila som si ďalšie, povedala som si, že chcem späť to, čo som mala, tak som si kúpila a myslím si, že je to také uznesiteľné. Tie vrázky budem mať stále, ono toto nie je botox, ale je to len výživový doplnok, ale naozaj vidím tam drobnú zmenu, ale zmenu k lepšiemu a celkom sa mi to páči. Môžete si povedať, že je to placebo, budíš, keď ma prestalo boliť koleno, či je to placebo alebo neplacebo, ja som spokojná, pretože nikto nechce, aby ho niečo bolelo. A tie vrázky, tak je to možno naozaj, že subjektívne, ale keď ja sa cítim dobre, tak to je asi to najhlavnejšie. Ja sama za seba vám môžem povedať, že mne najviac vyhovovali kolagény od značky Delta, tieto. Ale veľmi sa mi páčia aj tieto kolagény od Orinu. Tieto sú možno ako 5 eur drahšie, ale páči sa mi, že majú aj skvelé zloženie, dobrý kolagén a majú naozaj obrovský výber príchuti, pretože tu nám máte iba, to som asi nepovedala, že tento mužský je príchuť zelené jablko, to je nač fajné, aj toto. Ale ono, keď už jednu príchuť pijete 2-3 mesiace, už vám to lezie krkom. Čiže tu nás sa mi veľmi páči, že máte naozaj obrovský výber. Čiže ja budem ďalej pokračovať pri týchto dvoch značkách. Takže toto je za mňa asi tak. Mne najviac vyhovujú, páči sa mi, že je tam všetko, že je tam dostatočné množstvo kolagénu. Mám na výber rybací, mám na výber hovädzí, mám tam vitamínce, mám tam všetky látky, ktoré potrebujem. Nemusím už nič iné ku tomu jesť a zároveň to aj fajne chutí. Tie prichutie sú fajn. Jediné, čo mi nechutilo, bola limetka, ani tá malina mi veľmi nechutí. Toto neviem, ako mi to nechutí. Ale ináč ten červený grep, toto je akože pecka, toto si kúpim asi na kila. Ja si myslím, že tie kolagény niečo robia a verím tomu. A ja ich budem ďalej brať, samozrejme aj dobrý postivý vývar nie, od veci, to je stále najlepšie. Čiže za mňa kolagény áno, ja ich beriem, ja som s nimi spokojná, nemám problémy a výsledky vidím, takže za mňa tieto kolagény áno a naozaj je už len na vás, či do toho pôjdete alebo nie. Čo som zabudla povedať na začiatku a mám to napísané, že myslím si, že tieto kolagény sú fajn a aj vám ich, ja sama za seba odporúčam, ale zabudla som povedať, že
naozaj, pokiaľ už máte nejaké problémy, máte nejaké vrásky, bolia vás kloby, niečo, pokiaľ máte 15 rokov a kúpite si kolagén, tak myslím si, že tam nemáte čo vidieť. Nemáte vrásky, vaša pokožka je pružná, vaše telo tvorí ten kolagén v dostatočnom množstve, čiže toto si budete kúpať zbytočne. Až keď vidíte naozaj nejaké tie známky starnutia na svoje pleti, alebo vidíte naozaj, že tie kĺby vás nejak bolia a neboli predtým, tak to je asi znakom toho, že ten kolagén vám chýba v tom tele. Až potom sa tak niečo oplatí kupovať. Naozaj, pokiaľ ste mladé baby, tak toto je pre vás zbytočnosť. Ale už pokiaľ máte po tej 30-ke, tak myslím si, že je to také na zváženie, že asi s tým začať, alebo nie. Budem rada, ak mi do komentárov dáte vedieť, aký máte názor na kolagény vy, či ste ich už skúšali, alebo nie. Ak áno, možno mi viete vypradiť nejakú značku, ktorú som tu neukazovala, stále ste vyspokojné a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!